OZ Triblavina so svojím predsedom a podpredsedom zorganizovali tlačovú besedu k témam. Situácia sa zmenila, máme nového ministra dopravy, pán Arpad Eršek, podľa nás informáciách o protiprávnom stave, ktoré sa dejú s križovatkou Triblavina, nemá informácie a preto ho žiadame o stretnutie, kde by sme mu všetky veci okolo Triblaviny a kolektorov s ním súvisiacich a zmeny stavby pred dokončením chceli ozrejmiť a viac menej povedať o protiprávnom stave. To je jedna vec. Druhá vec, rozmach logistických parkov, ktoré majú za Vajnorami, teda za Bratislavou vzniknúť, to je 65 hektárov budov a stavieb a 57 hektárov parkovacích plôch, ktoré k tomu budú, 45 000 chorvátsky grob a 60 000 Bernolákovo. A toto všetko sa povoluje štátnymi orgánmi nevieme prečo, na neexistujúcu dopravnú sieť. To je druhá téma. A tretia, 27.9. budúci útorok by sme chceli zorganizovať osvetu medzi obyvateľmi Ivánky, Svätého Jura, chorvátskeho grobu, Bernolákova, ktorí prechádzajú cez Vajnory a Ivánku a budeme robiť také nejaké, ak by som to nazval, občianske nepokoje, informácie. Na semaforoch budeme rozdávať osvetové materiály a hovoriť a vysvetľovať ľuďom, prečo kolektory potrebujeme a prečo kolektory zlepšia regionálnu dopravu v našom regióne a prečo nemôžeme nehať diaľnicu 5+5, ale prečo trváme na to, aby bola 3+2 s kolektormi, ktoré budú zbierať regionálnu dopravu. Jednotlivým témam vám môžu povedať petičiari a členovia občianskeho združenia Triblavina. Nech sa páči. Tak tomu listu by som vám chcel povedať, napísali sme pánovi Brecelimu list o protiprávnom konaní, kde sme upozornili, že Národná diaľničná spoločnosť proste v rozpore so záväznou časťou územného plánu koná. Zastavila v rozpore s rôznymi zákonmi, v zákone o verejnom obstarávaní, zákone proste stavebnom, zastavila križovatku Triblavina, prikázala prostredníctvom listu stavebného dozora zmeniť koncepciu celej tej križovatky. No a čakali sme, že niečo sa udeje. Pán Stromček, ktorý je štátny tajomník už za prvého ministra pána Počiatka, za druhého ministra pána Breceliho, teraz za tretieho ministra, určite vie o tejto situácii, ktorá je protiprávna, nič kvôli tomu nerobia, absolútne ticho a tvária sa, ako keby im to vyhovovalo, ako keby proste podporovali takýto nezákonný stav. Pritom ministerstvo samotné ako také je garantom zákonnosti. Predsa čierne stavby, ktoré stávajú drobní ľudia, za to ich poťahujeme a oni za miliardu alebo za takéto veľké peniaze dovolia čiernu stavbu. Takže s takýmto stavom oboznámujeme nového ministra a žiadame, aby sa s nami stretol, kde mu to vysvetlíme a kde mu chceme aj vysvetliť, že vlastne zastavili výstavbu týchto kolektorov a zastavili tie stavby, ktoré sú na diaľnici. Nepokračuje sa v tom a situácia už skoro rok je proste patová. Nič sa nerobí na tej... A vznikajú škody v Slovenskej republike škody, samozrejme. Dobre, čo sa týka toho listu. Áno, ja k tej druhej téme. Tá druhá téma je narastajúci počet logistických parkov v tejto oblasti. Napriek tomu, že keď sa schvaľuje územný plán a vlastne koncepcia dopravy v celej tejto oblasti v regióne, je mnoho inštitúcií, ktoré to pripravujú, ktoré to schvaľujú a ktoré sa teda k tomuto procesu prípravy vyjadrujú, tak teraz, keď vznikajú tieto logistické parky, zistujeme, že nie jediného koordinátora, ktorý by organizoval alebo koordinoval túto výstavbu v kontexte s výstavbou infraštruktúry. Preto sa potom stáva, čo to máte materiály teda v tej tabuľke, že tu vznikajú obrovské logistické parky, ktoré sú zavesené v tomto prípade iba na cestu 1/61, ktoré denne kolabuje. Bez problémov. Absolútne žiadny úrad s tým nemá problém umiestniť takýto veľký logistický park. Všetci vieme, ako to zaťaží tú dopravu, tá komunikácia je už teraz za hranicou kapacity a všetci vieme, že je to dopravne nesprávne. Otázka je, že kto je ten úrad alebo kto je tá inštitúcia ako autorita, ktorá by mala toto riešiť, toto koordinovať. Lebo znova sa stáva to, že ten obyvateľ, ktorý teraz cestuje do Bratislavy alebo z Bratislavy hodinu, dá sa povedať, v ranejších a popoludnejších špičkách, tak tomu sa tá situácia, ak by tam tieto logistické parky boli umiestnené a postavené, enormne zhorší. Čo je dôležité ešte povedať, že všetko toto sa deje bez toho, aby sa riešila verejná osobná doprava, čiže vôbec sa nerieši iný spôsob, akým by ľudia mohli z týchto lokalít cestovať do Bratislavy alebo späť, alebo teda aj vzájomne medzi severným a južnou stranou diaľnice, to je prvá vec. Komunikácie sa navrhujú bez chodníkov, nie sú tam priestory na cyklistické trasy, proste sú to len komunikácie pre automobilovú dopravu.
Ja by som to ešte